Dnes si ukážeme možnosti uchytových vzorov na dvojložkovom pletacom stroji. Začíname 1:1, potom pridáme taký riedší úchyt a toto je najhustejší úchyt, kde je taká mohutnejšia pletenina, hrubšia. Začíname 1:1, vysunieme si ihly, dbáme na to, aby posledné ihly okrajové boli tak, aby nám nespúšťalo očka. Čiže z prvého lôžka z ľavej strany posledná ihla, zo zadnej strany ide zo zadného lôžka posledná ihla. Jazyčky na ihlách si otvoríme. Zasunieme do pracovnej polohy. Hustota pletenia je na čísle 3. Vlna je Gloria. Prejdeme 1. Preložíme si páčky. Robíme záchyt. Vrátime páčky. Pletieme po 20 riadkov, aby sme si vedeli porovnať, ako sa nám tá pletenina správa. Urobili sme 20 riadkov 1:1. Teraz ten polovičný úchyt, uzlíček, no vidíš, urobíme si uzlík. Taká otcovský. Taký maličký uzlíček. Túto čiernu páčku si prepneme na číslo V. K tomu si dáme väčšie číslo. Bola 3, dáme na 5. Toto nám ostáva na 3. Aj na prednom lôžku nám ostávajú na 3. Upletieme ďalších 20 riadkov. Zadné lôžko pri prechádzaní doľava nám iba zachytí vlnu. Pri prechádzaní doprava nám pletie riadne očko. Pletieme ďalších 20 riadkov. Teraz si prepneme aj na prednom lôžku, toto dole na väčko, a tiež dáme na väčšie číslo. Toto nám ostáva na 3. Pletieme ďalších 20 riadkov. Na budúce ukážem, jak to ukončuje. Iba to odstrihnem, dám to dole, aby som vám to ukázala, ako to vyzerá. Čiže je to isté ako toto prvé.